kedvük megtegye rá, aki mert van, hogy rákeztetlen. Kalanyi, rájmec svoje stále! Tomáš, Tomáš! Tomáš! Nebuď v obsadě, prosím. Dobrá! Paráda! Tomino, nabíjaj si do čiary a nebuď v obsadě. Na takýchto zápasech sa doplňujem. Easy narobiť skóre proste. Počíta to niekto? Dajte, že ti to otáčaš. Na opačnú stranu. Ty budú oproti natáčať. Pozri, ale nie sa už voľne nechce hrať ani do... Tak akože ťa by sa chcelo one hrať, keby prehrávaš 16-0. Ale vieš, čo by som ja spravil, keby prehrávam takto veľa? Ja by som si zabral to presoloval, to teda skúsil. Keby strátim, tak čo? Domino! Domino! Tomáš, sem po dočiari viac! Domino, pozor na offside! A čo by to? On aj zatočil? No už len to má. Ale tak je skrýdlo, aj keď je tak... Hej! Domino, dočiara! Adrián! Adrián, daj to na nahraj si. Poď teraz, Tomáš. Tomáš, čiara, poď! Poď. Domino, spravo, dovol si. Dobrá. Áno, to dal. Nedal? Nebol. Jak to bolo? A to mi na to vyhrať. Hej, a ja by som si zahral do hra. Ty máš tri, ty nemôžeš. Keď sme boli za jednom hradami. Čo hrali za hry proti? Pekná strela! To je už nuda normálne. Bože, ale oni nám boli súci. Ten internet podľa mňa, že odišiel hneď proti tomu pekom. Chalani, poď ešte, hraj! No modrý, posnažte sa ešte. Máte šanc? No majú. Určite. Chalani, hrajme ešte!